Slovenský rozhlas uvádza hru Jany Bodnárovej Snežný vrchol. Dramaturgia a réžia Hana Rodová. Zvuk Peter Vaško a Peter Krajčovič. Výber hudby Alexander Berta. Účinkujú Kveta Stražanová, Henrieta Kecerová a Igor Lata. Jana Bodnárová, Snežný vrchol. Som Solďan, Snežný vrchol. Počujem padať sneh. Celý deň iba pospávam. Nevyšiel som von, len driemem. Som starý, vypolznutý kocúr. Zvitky s mojimi včerajšími básňami sa valajú po dláške. Neupratal som ich. Načo? Dobre je aj takto. Sedieť na róži, voňať je dym z kadidelnice. Nechať bublať čaj v kotlíku. Šipové ruže sa stratili v prívaloch dažďa. Aj ja som sa už skoro odplavil. Som Solďan, Snežný vrchol. Kedysi ma volali aj Čonganja, čisté studené dieťa. Potom Tongbong, východný vrcholok. Alebo Pyoksang Chongun, čistý pustovník z Nefritovej hory. A aby som nezabudol, volali ma i Čvenkse Ong, starec, ktorý je príťažou pre svet. Kostnatý mních, tára sa kláštormi a pustovňami v horách. Prestávku som mal len na tlesknutie ruky, to keď som stretol pani An. Ona mi porodila dieťa a ja som pre nás postavil dom. Obaja mi však rýchlo zomreli. Zavrel som závoru, zobral bambusovú palicu a znova na cestu. Biele mraky nad horami sú plné citu. Ďalšie roky hádam. Nebolo miesta v Koreji, ktoré by som nenavštívil. Teraz ten sneh, čo počujem padať na borovice za oknom, vrší sa na ich konároch. Ihličie vidno už len kde tu. Zvuk snehu mi vytrhá mysel z pokoja. Ale na čo vstať? Nedá sa ani ísť nabrať vodu zo studničky. Zamrzla v skale. Uvarím si ešte rýžu. Potom nalejem do misky rýžové víno a opijem sa. Opitosť je nádherná. Nezáleží na čase, či je deň alebo noc. Svet v opitosti je voľný. Som Kusama. Obsesívna umelkyňa. Obsesívna umelkyňa, aby bolo jasné. Vo svojej hlave vidím nádherné priestory. Sú to moje vesmíry. Milióny planét osvietené svetlami slnk. Svetlo má vždy svoj zdroj. Tmanie. Som planéta Kusamia. Narodila som sa v roku 1928 v Matsumoto do bohatej obchodníckej rodiny. Moja matka bola už vtedy posadnutá obchodom, večne zaneprázdnená prácou. Neznášala umenie. Jej najmilovanejší obraz bola strana vytrhnutá z kalendára. Sedela tam mladá Číňanka, vlasy nakučeravené kulmou, na perách krikľavý rúž, oblečená v šatách štýlu Cheongsam, čo obťahujú hadie tela žien,
hodváb s drobnými hviezdičkami, krátky raglánový rukávik a stojačikový golier. Na rukách biele rukavičky. Propagovala nové bankovky na spodku obrázku, naskladané pekne v rade ako vojaci. Propagovala nejakú drbnutú čínsku banku. No a papierové bankovky boli raj pre moju mamu. To ja som raz objavila úplne iný papier. Ležal predo mnou. Bol tam pre mňa. Cudzie telo. Volal ma, nech sa ho dotknem. Začala som maľovať. Matka to nenávidela, ale otec mi vždy kúpil papier, aj plátno farby a štiece. Nosom i otvorenými ústami som vdychovala vôňu, čo sa nepodobá na nič. Na nič. Matka trhala tie malby, kopala ma do nôh, do členkov, lítok. Búchala ma po chrbte. Nenávidela, čo robím. Namiesto maľovania ma nútila pomáhať zamestnancom v sklade. Mala som vtedy 10. A raz ma mama kopla zvlášť silne. A dostala som prvú halucináciu. Náš kuchynský obrus bol pokrytý kvietkami. Červené lupienky na bielom podklade. A naraz sa tie kvietky zdvihli a rozsiahli do celej kuchyne. Plávala som v priestore bez hmoty, celkom mimo tela. Potom som zjačala, lebo naraz ja sama som bola kvetom. Lenže tie ostatné narastli ako obrine a začali na mňa poľovať. Chcela som ujsť po schodoch, ale schodisko sa podo mnou zrútilo do hĺbky. Vytkla som si vtedy členok. Tak ma matka dala prvý raz liečiť. Gen GRK3 ovplyvňuje citlivosť mozgu na chemické správy, ktoré si bunky mozgu medzi sebou odovzdávajú. Porucha v tomto géne môže spôsobiť manickú depresiu, čo robí ľudí citlivejšími na tieto správy buniek, ktoré sú prenášané dopamínom a inými látkami. Odvtedy moje umenie pramení z mojich depresí a halucinácií, ktoré vidím iba ja. Novinári sa škeria a natrčajú ku mne záznamníky. Môj monotónny duchársky hlas ich bude strašiť večer. Zapnú počítače a ich tváre ožiari studené svetlo. Budú prepisovať moje slová a posielať ich po neviditeľných sieťach do priestorov podobných tým mojim. Len tie nekonečné priestory nevedia vidieť, ako to dokážem ja. Niekto z tých, čo sa okolo mňa začali tmoliť tam z tohto prefíkaného sveta, galérií, múzeí, televízii, novín a bulváru, ani neverí, že som chorá. Vraj to predstieram. Môžem si recitovať svoje básne. V nich sa netvárim ako človek, čo pozná svoju cestu. V háji reve vietor. Nezaspím rýchlo. Zapálim olejovú lampu na kraji zástený. Dorovnám knôt tej lampy a noc sa prehlbí. Možno príde mladý mních. Budeme piť víno. Smiať sa. Nevyužijeme naše mysle na hlúpe rozprávanie o samých sebe. Červený prach Saveru víri ďaleko. Tie večne zmetené svetské záležitosti.
myseľ mi zasa šalie. Do smrti mám čo robiť s opicou, čo skáče v mojej hlave. Škerí sa na mňa, blá. Neskrotil som ju sedením na rohoši za skríženými nohami. Radšej som mal brnkať na komungo. Zaháľam stále viac. Lenivosť je vták. Zahniezdi sa na strome. Aj peniaze na víno sa minuli a sused neprelezie múrik, aby doniesol plný krčach. Že je to len môj rafinovaný druh performancie. Ego umenia. Som autorka. Píšem tento dvojpríbeh. Som vojerka? Soldžam a Kusama. Chcem prečítať zlomky ich životov, byť v hlave Soldžama i Kusami a zároveň nachádzať časti seba. Roztrúsené údy na vojnovom poli. Cítim na lítku kopnutie Kusaminej mamy, keď videla dcéru kresliť kvety. A veď aj ja som bola závislá od pozornosti matky. Tiež zanepráznenej obchodom. Tiež ho milovala. Vstupovala som do skrín z orechového dreva, v ktorých viseli jej šaty. Voňala som ich okraje. Voňala som mamino neprítomné telo. Raz ma špehoval môj brat a večer pred spaním sa šuchol ku mne na váľandu. Pritlačil mi plecia a povedal do tváre: "Ak chceš vidieť čerstvú mŕtvolu, vojdi zajtra do maminej skrine. Bude tam visieť s takýmto jazykom." Vyplazil jazyk. Zjačala som. Chcem. Vchádzam do cudzých životov. Keď som mal 5 rokov, vraj som už čítal Konfucia. Cesta stredu a veľké učenie. Kvôli tomu ma raz dal zavolať k sebe sám kráľ Senjong. Prvý kráľ, ktorý žičil vzdelaniu. Viedli ma k nemu. Sedel v obrovskej sále, na tróne, oblečený v krvavo-červenom rúchu. Vyzeral ako postavy z krásnych obrazov. Bledými prstami si uhládzal čiernu briadku a fúzi. Usmieval sa. Potom vstal, luskol prstami, kto si doniesol žiarivý hodváb. Šušťal. Sám kráľ ma tou šušťavou látkou začal obaľovať. Ako svoju bábiku. To kvôli čítaniu Konfúcia som dostal meno 5. Lenže ten Konfúcius, čo to bol vlastne za človek? Tliachal na východe i na severe. Kto to mal počúvať? Veď nakoniec celú prázdnotu vyplnila v údolí maličká mohyla s jeho telom. Zmetok, strieda zmetok. Celý život robíme to alebo ono. A nič z toho nestojí za reč. Lepšie by bolo zobuť sa a odísť od hluku a zmetku. Piť vodu z dlaní a hladný žalúdok napchať voľne rastúcim mrlíkom. Palilo slnko, žalúzie zlúžka posťahovala, ale aj tak mi svetlo draždilo oči. Vošla som do mamínho šatníka. Na kraji viselo oblečenie, ktoré nosila, ak šla za zamestnancami do skladísk. Odvábna blúzka, maslovo biela. Jej golierik a manžety ozdobovala výšivka zlatou niťou, takže mama ani nenosila k tej blúzke brošne, iba k dvojitý perlový náhrdelník. Rovná čierna sukňa siahla mame do polítok. Vlastne by tak mohla výjsť do tokijských ulíc mladá žena i dnes. Mama mala štíhlu siluetu, vtedajší ňu lúk. Malé prsia, úzke boky, žiadne krivky.
Len zadok mala posadený trochu nižšie. Presne taký mám aj ja. Malinko krivé nohy. Veď aj ja mám také nohy, jastkyne. Ligotavé vlasy stiahnuté do úzla. Na hlave šikmo nasadený klobúčik. Ale ten som tam nevidela. Klobúky mala mama na špeciálnej polici a pod ňou zásuvky s rukavičkami z kozej kože. Ale pravda je, že moja mama sa len občas obliekala ako Európanka. Najviac mala šiat v tom čínskom štýle Cheongsam. V škatuľach síce držala aj pár kimon, vraj v hodnote jedného obchodného domu. Aže mňa lákala blúzka, ktorú v to leto nosila často. Najprv som bodkami pomaľovala tu. Červenou. Ako kvietky z obrusa. Predstavovala som si, že blúzku prepichujem dlhými ihlami. Z ich dierok presakovala farba a jas slnka. Alebo to bola mamina krv? Potom som našla na jednej z políc červené topánky z hadej kože. Aj voňali ako had a vrzgali. Mama mala rada tieto pánky. Šili ich vraj v Anglicku. Robili jej nohy dlhšími a lítka štíhle. Mama vravela, že sú mekulinké. Možno myslela, že sú ako vystlané trávou alebo falusom, ktorý nechce vniknúť do ženy. Taký mal raz náš šofér, keď skočil z tela služky popoludní, lebo pri vchode kto si zazvonil. Nikto ten jeho vystrašený falus nevidel. Iba ja. Cez potvorené dvere. Otec sa kdesi túlal a mama spala. Počula som jej chrápanie. Potom som bodkami pobaľovala i topánky. Mama druhý raz zavolala lekára. Jačala vysokým hlasom, že som celkom pokazená a šialená. Neznášala som ju v tej chvíli. A pritom som chcela byť ako ona. Mať jej spôsob chôdze, myslieť rýchlo a iba dopredu, ako to vedela ona. Aj držať cigaretu v prstoch iba tak... lenivo vyfúkovať dym. Je tvorba paralelný život? Cesta sebahojenia? Dočasné zabudnutie seba? Ako to večné kusamino? Seba vymazanie? Self-obliteration. Opakuje už celé 10 ročia ako bezpečnú mantru. V hlave si vytváram vzťah k nehmotným, k Usame a Soljamovi, k ich sile a zraniteľnosti. K dobrovoľnej samote. Sme ako matriošky vložené jedna do druhej. Moja myseľ vstupuje do mysle jedného. Zaviera sa tam. Potom vstupuje do mysle druhého. Tiež sa na moment hermeticky zavrie a opäť vystúpi. Cikcakové pohyby. V nich som chvíľu kusamou. Takže ja. Žena lekára, matka dvoch synov, 15 a 18 ročného. Len o pár rokov viac, ako môj starší syn mal Soljam, keď musel ujsť z hlavného mesta. Som Ker, hľadajúci dobrú pôdu, aby sa zakorenil. Plachým vtáčikom s bordovo nafarbenými pierkami. Lieta strašnou rýchlosťou hore a dole, lebo nevidí strom, na ktorý by zosadol. Po smrti Sejonga a v zápätí jeho syna schmatli moc konfuciánsky radcovia.
Ich politika v hlavnom meste bola nadovracanie. Začali intrigy a vraždy. Našli si k tej špinavej práci samozvanca kráľa Seťa. Uchmatol trón a každú vzburu zúrivo trestal. Dal popraviť naozaj veľa literátov. Podrezať ako húsy. Učenci a vysokí úradníci šli do vyhnanstva. Prežil som tie besnenia a so mnou ďalší piati literáti. Mal som 21 a začal som túlačky po pustovniach, horách a buddhistických kláštoroch. Nebral som to ako prekliatie. Uzurpátor Seďo ma rozhorčil do hĺbky duše. V hlavnom meste som viac nemohol kultivovať svoju cestu. Hanba z chaosu a upadnutej morálky by ma na nej iba zastavili. Samota bola riešenie. Písal som básne a rozprávanie z hory Kumo. V príbytku, ktorý som narýchlo postavil a nazval Sieň slivoňového mesiaca. Keď padlo listie zo stromov, hory vyzerali chudé. V noci mesiac čudne svietil, kikiríkal kohút. Tma sa trhala a slnko osvietilo mraky a trávu. Ja som si pospevoval, kým sa varil čaj. Meditácia a dažde mi umývali zmysle svetské záležitosti. Dusivý červený prach. Stojím v nekonečnom zrkadlovom priestore v bodkovanom trikote červenej parochni, lebo na lepke mám už pririednuté vlasy veľmi starej ženy. Okolo seba mám rozhádzané stovky falusov. Vypchala som ich z látok, bielých alebo i s červenými bodkami. Nerobí by najmenší problém hovoriť do kamier. Moje umelecké dielo je vyjadrením môjho života a mojej choroby. Lebo je to tak. Myslím často na dávno mŕtvú mamu. Mohla by som ju už zasypať bankovkami. Milióny, milióny, milióny jenov pre teba, mama. Vrátila by som ti 100 000-krát viac bankoviek, ako si mi raz dala. Aby som zmizla z domu. Aby si ma už nikdy nevidela. Aj keby som žila dva životy, tak nepochopím, prečo píšeš, hoci to neprináša peniaze. Hovorí moja mama a líči si pery. Musím jej kúpiť zväčšovacie zrkadielko v pudrenke, lebo občas rúžom vyjde z linky pier. Prezerá si v zrkadle tvára, pokračuje, že som mala byť obchodníčkou, lebo obchod prináša peniaze, i keď má len 4 holé steny. Toto hovoria Židia a majú recht. Ak ma prestane baviť predávanie handier, tak svoj obchod prenajmem. A aj tak mi čo to zarobí. Ale na čo sa vŕtať v životoch niekoho, kto ani neexistuje? A aj keby existoval, zaoberať sa dušami druhých? To si mala byť psychiatrom, keď v tom nachádzaš záľubu. Občas príde. Zalievam nám obom jazmínový čaj. Mama vyberá z môjho príborníka tanieriky, lebo priniesla chlapcom tortu zo šľahačky, jogurtu, želatíny, piškot a čučoriedok. Má stále rýchle pohyby. Ale už sa hrbí v pleciach a priberá v páse. Toto je torta pre lenivé ženy. Máš ju pripravenú raz, dva. Aspoň tú by si mala urobiť mužovi, aby ti raz nezahol so sestričkou počas nočnej, lebo mu v servítke donesie z domu sladké. Tvoja mama je sarkastická, lebo v obchode taká musí byť. Hovorieval môj otec. Muž s tieňom únavy v tvári. Pôsobil ako ľudia, ktorí nosia v sebe nejaké tajomstvo a už sú z tej príťaže ustatí. Otec bol cukničkár. Vytrácal sa z domu čoraz častejšie.
Veď sa do luxusu okolo iba priženila moja mama i ostatní príbuzní mu to dávali najavo a poriadne hnusne. Matka mu vyčleňovala peniaze. Nakoniec dostal pohľad totálne oddaného, otlkaného psa. Iba jemu nevadilo, že malujem. Nehnal ma pomáhať zamestnancom. Veď môjmu staršiemu bratovi prekážalo, keď som kreslila. Mohla som sa oslobodiť iba útekom. Takže Kyoto. Maliarská škola. Lenže učili tam sami skostnatelci. Moderná éra sa ich nedotkla ani zamak. Radšej som maľovala v internátnej izbe. A ďalšie nervové zrútenie. To bolo v roku 1951. Predtým som maľovala pastely a gvaše. Tisíce obrázkov. Spálila som ich na brehu rieky blízko nášho domu. Tá verejná hanba, tá neovládateľnosť seba, kričala matka. Dala mi 1 000 000 jenov, aby som sa zbalila a viac sa v jej dome neukázala. Aspoň tu nemám deravú strechu. Neprší na mňa. A nie som z toho nesvoj. Zabúdam na svetské chute. Moje telo je ako rohož z bambusu, položená medzi nebom a zemou. Ak sa vo mne zdvihne hradba smútku, prevalím sa na brucho. Budem počúvať závany ľadového vetra v korunách stromov. A keď sa bude dať výjsť von, pôjdem už skrátenou cestou. Som starý. V útrobách sa mi vlečú choroby. Aj ryžu a čaj si doprajem už do síta. Chlapec mi na zavolanie donesie odvar z bylín. Preč sú tie roky, keď som si umýval srdce a pečeň pramenitou vodou, tečúcou v skalách. Zahnal som mámenia sveta. Sladkosť a horkosť života som celkom nevychutnal. Ale mám hru s tušom a štecom. Tým zaplním celé životy. Baviť sa ako nesmrteľný medzi mrakmi a vodami je mojou radosťou. Len keby som mal štetec ako majster Bank, rozohnal by som sa ním a rozdrvil malicherných konfuciánov tie pokrytecké úradnícke blchy. Kam vietor, tam plášť, sú hnusnejšie ako sečo. Výčitky svedomia z vražd odporcov, ba i svojho synovca ešte iba decka, sedia aspoň priviedli k úteche v buddhizme. Ale aj keď zomrel, nevrátil som sa do mesta. Písal som ďalej na kmene a listy stromov. Hromovým hlasom som recitoval svoje básne do skal a údolí. A potom som sa s chuťou rozštekal ako hladný pes. Robí bláznivé kúsky. Je nepredvídateľný. Má priveľa ľahkosti a malo pozemskej ťaže, písali o mne konfuciánski úradníci a obchádzali ma zďaleka štikajúceho blázna. Som sebabdelý a slobodný. Celé haldy zväzkov kníh už driemu v mojej hlave. A koľko obrazov, ako tie, keď som bol v kláštore bujného rastu. Nikde nebolo človeka. Dážď hýbal listami bambusov, vietor prehrňal strom slivone v poli. Pod malým oknom som upadal do spánku a spolu so mnou akýsi jeleň. Sedel som na stoličke ako popol. Kvety v záhradke nebadane padali a znovu rozkvitli.
Vtedy som vzal palicu a na cestu. Mraky nad horami boli zase plné citu. Vymazanie seba. Bestiaž. Čoraz častejšie bolo počuť rev sirén, ale náš dom nikdy nezasiahli bomby. Pearl Harbor, Pearl Harbor, Pearl Harbor, ručalo naokolo. Mňa, tínedžerku a moje spolužiačky nahnali do textilnej fabriky. Šili sme padáky pre parašutistov aj uniformy. Ste japonské vlastenky. Buďte japonské vlastenky. Stále počujem, ako kričia volička k továrne, ženy, vojačky. Pochodovali vedľa našich rinčiacich strojov a kontrolovali nás. Míhajú sa mi i dnes pred očami milióny dierok padákovine. Driem vo fabrike, ale nevzdávam sa sna toho, čo ma vie hojiť. Po práci maľujem v tranze celé hodiny. Prvá výstava v Matsumoto, čo skoro v Tokiu, potom ďalšie. Hltavo čítam ateliéra Mizuje, dva časopisy s americkými reprodukciami a dielami surrealistov. Objavím Georgie O'Keefe. V jednom antikvariate u nás v Matsumoto som našla knižku a v nej jej obrazy obrovských kvetín. Môj svet kvetov. Hneď som jej napísala, ona odpísala a potom to tak šlo medzi nami stále presne 7 rokov. Chcela som, aby ma pozvala. Georgia najprv nechápala, prečo mladá japonská maliarka chce prísť do USA, že Japonsko je feudálne, príliš pohrda ženami. Ja potrebujem slobodnejší priestor, širší svet, voľnosť vo všetkom. Píšem si s maliarom Kennethom Callaghanom. Pošlem mu balík svojich prác na papieri a on okamžite nájde galeristku. Zoe Dusam ma pozýva na moju výstavu do Sietlu. Je presne 18. november 1957 a ja sedím v lietadle. Šaty a topánky vypchaté peniazmi mi nie sú príjemné. No odchádzam preč, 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 preč. V Sietli nosím rifle a čierne roláky alebo biele mužské košele. Dávam sa fotiť v ateliéri pred svojimi veľkými obrazmi. Čo skoro vernisáž u Zoe Dusam. Ale na vernisáži v tuho stiahnutých vlasoch mám kvetiny a na sebe kimono s veľkými astrami ako pokorná Japonka. Mama ma viedla krížom cez námestie nášho mestečka k fotografovi. Kráčala tým svojím spôsobom zvláštneho kúzla. Vychádzalo zo žiary jej vlasov, z očí, ktorými strieľala okolo seba. Stržania tela. Mala na sebe sukňu a blúzku maslovej farby. Také isté oblečenie dala ušiť krajčírke i pre mňa. Fotograf ma posadil do prúteného kresla pred plátno, na ktorom boli namaľované obrovské kvety. Na kolená mi postavil klietku s dvoma vtáčikmi. Boli vypchaté. Zaprášené za roky, čo ich fotograf používal. Mámu postavil za mňa. Prstami so zlatými prsteňmi mi zovrela plece. Zvonku sa ozval výbuch. Vybehli sme. Ja s klietkou s tými mŕtvými vtáčikmi. Smerom ku mne sa kotúľali rozsypané jablká. Pod kolesami auta ležal chlapec s rozmliaždenou hlavou. Odkiaľ si som mala istotu, že tá rozpučená tvár je tvár môjho brata. Pustila som klietku a zvalila som sa na chodník pred výklad s fotografiami vyfintených ľudí. Po bratovej smrti sa u nás uvelebil nejaký chladný vzduch.
Keď som vtedy na brehu rieky pálila kresby, asi iba 2000 z nich som omilostila. A donesla som ich v kufroch do štátov. Už som mala 29 rokov a v Sietli stratená. Anglicky som hovorila málo, nikoho som poriadne nepoznala. Pomáhala mi najprv Georgia. Dráha Georgia. Dala mi priestor na prácu, sledovala, čo robím, hľadala prvých kupcov. Často som malovala kvety a seba. Portrét umelkyne ako mladý kvet. Obrie kvety mi neskôr ukradol Warhol. A iní mi kradli motívy, keď som neskôr mala výstavu za výstavou v New Yorku. Novinárka sa ma raz pýtala, čo hovoríte na to, že Lukas Samaras urobil nekonečné zrkadlové priestory 2 roky po vás? No čo, povedala som. Urobil to opäť. A dúfam, že Lukas bude sledovať svoju vlastnú cestu kreativity a bolesť zadretú umelcovi namiesto toho, aby sledoval, čo už urobila Kusama. Robím, ako mi zaveli prirodzenosť. Hlúpych ľudí kopem do rite. Z času na čas ma sužujú bolesti hlavy. Vtedy si spomeniem na staré výjavy. Ako som hádzal kamene po žabách na okraji rybníka. Dievča zbieralo slivky do širokého rukáva. A keď zachytilo môj pohľad, vytiahlo si ihlicu z vlasov. Škriabalo sa ňou po hrdle, dlhom ako hrdlo volávky, čo práve lovila ryby. To dievča ma vábilo prísť, podhrnúť kimono, škriabať jej drobné prsníky. Myseľ znepokojila a kde sa stratila cesta, netuším. Alebo zasa vidím slávnosť po veľkej sieni pod svetlami lampiónu. Postavil som sa oterhaný s palicou do krútoho svetla. Boháči ma hnali pestiami. Zale si späť do tmy. Okradli si všetko pre seba. Aj svetlo. Tí zdochliaci, ničím nenažraní. Vždy si chamtivci, všetko budú brať iba pre seba. Druhý nech zdochnú od hladu a vší. A ja som chcela žiť a zomrieť v štátoch. Nikdy späť. Nikdy do toho bohatého studeného domu. Hoci som po presťahovaní do New Yorku občas hladovala, jedla som iba zemiaky a polievku z rybých hlav, čo som nazbierala na tržniciach. Najlepší kritici a galeristi vírili vtedy okolo Pollocka a de Kooninga. A ja som chcela byť iná. Založiť nové hnutie. Od rana do noci som maľovala obrovské plátna. Biela na bielej, nekonečné vlnité siete z bodiek. Dierok, ako tie, čo som vo fabrike videla mihať sami pred očami za šiacim strojom. Lenže teraz to nebolo kvôli vojne. Chcela som zhmotniť energiu univerza. Spraviť seba jeho čiastočkou. A vždy som pritom aj písala. Básne, romány, surrealistické romány, konceptuálne romány. Používala som repetície. Podobali sa na slučky v mojich obrazoch. Písala som o outsideroch, bláznoch, prostitútkach, pasákoch, gejoch, deprimovaných, zúfalých, patetických. Píšem stále.
píšem stále. Lebo najlepšia liečba pre chorobu, vrátane masochizmu, je tvorba. Najprv som našla mamu vedľa postele. Kričala na mňa, nech volám sanitku, lebo sa otrávila. Bolo to pri otrávenie. Váhala celkom odísť, veď príliš milovala obchod. Otec tiež unikal do ešte väčšej záhady okolo seba. Zavieral sa do izby s fľašou, ako to teraz robieva môj muž, keď ideme na návštevu k mame. Z knižnice nosil knihy. Raz mi povedal, že by chcel navždy odísť do hôr. Že sa to dá. Že tak robili východní básnici, keď už boli zhnusení svetom. Vraj ho nazývali červeným prachom. Že v horách je úplne najväčšie ticho. Nevedela som si predstaviť, aké je úplne najväčšie ticho. Ale možno bolo také, ako keď môj brat pritláčal v tme tvár k môjmu oknu a bez slova hovoril, že ma stráži. Keď idem po stopách Soldžama, idem malinko v otcových stopách? Môj otec a Soldžam. Ich duše mali tvár ženy. Pozerať do jasného mesiaca ako do tváre Budhu. Milovať spln, lebo pripomína prebudenie. Stáť v priezračnom vetre, nech mi čisti dušu a telo. Piť z čistých vôd a získať srdce vody. Počúvať gagot divých husí a tešiť sa z letu žeriavo. Sem tam vidieť, ako na ich chrbtoch sedia nesmrteľní a z letom tých vtákov prestupovať ohraničenosť. Sedieť pod borovicami, spukovať kvietky slivone, ktoré sa objavia ešte pri poslednom snehu. Spolu s bambusom, orchideou a chryzantémou tancujú tanec štyroch ušľachtilých rastlín v mojej predstave. Ale rád sa prstami dotýkam i rastlín vraj nie ušľachtilých. Moje milé sú aj divé rúže, machy, lišajníky. Moje sú udržiavé trávy, do ktorých si položím svoje telo nepekného muža s ešte škarečou tvár. Občas zle spávam. Mučia ma nočné mory. Vtedy revem zo spánku. Som spotená a vlasy mám ako vlčiu srsť. Upokojujem muža, ktorý rozsvecuje lampu v spálni, že to už prešlo. On však vstane, vylúskne tabletku z fólie, podá mi ju na špičku jazyka a prinesie pohár vody. Chvíľu ma kolíše ako dieťa. Zdivené rytmy vo mne sa usadia. Ľahnem si na chrbát a muž mi hrabe prstami vlhké vlasy. Hanbím sa pred ním, že smrdia. Vtlačí mi prsty do hrdla, počúva puls, viem. Ruky mi prikrie paplónom. Keď zakloním hlavu, vidím, ako okolo mesiaca v splne plachtia kotúče hmly. Tabletka zaberá. V mojej krvi stúpa chemický pokoj. Môj muž okamžite zaspí. Dokonale ovláda sily spánku. Zaspí na rozkaz. Zobudí sa na rozkaz. Naučili ho to služby v nemocnici. Ešte chvíľu myslím na svojich chlapcov, ktorí spia vo vedľajšej izbe tuhým spánkom. Usmievam sa a prechádzam z vedomia do nevedomia. Vyzerá to, že sa mesiac skryl a vietor utíšil. Mám prázdnu dušu. Možno je ľudský život iba zdriemnutie vo vesmírnej smrti.
alebo to prázdno nechal pred dverami cupot nôh mojej mŕtvej ženy? Pani Ann príde a odíde. Nikdy nevstúpi. Nekľakne si na rož. Nebude kresliť nechtami na moju hruď ani rozprávať o kameňoch, ktoré nanosila ku kvetom v našej záhrade. V 66. v tom dominantne beložskom umeleckom New Yorku sa šepkalo: poznáte tú Hazičanku? Nielenže maluje gigantické obrazy, ale chodí po New Yorku ako gejša. Bol to iba môj performance, prechádzajúci sa kus. Obliekla som si kimono, ružovúčke ako vagina dievčatka s kvetinovým dekorom. Aj dlhé vlasy som si stiahla do vrkočov ako dievčatko. V ruke som niesla dážnik, ozdobený z dnu i zvonku plastickými kvetmi. Fotil ma vtedy Eiko Hosoe. Kračala som pred objektívom, rúžová, drobná, skoro prázdnymi ulicami. Po pritehlových domoch, Chevroletoch, starých Newyorčankách s taškami, dievčatkách na bicykli, po moste. Azijské vrkočaté dievčatko v betónovej džungli, vo väzení svojich spomienok na kvety z obrusu. Rozopnuté v priestore rodičovského domu. Chvíľa nad bezdomovcom pod stromom. Ja, žena, večné dievča si v jednej chvíli utieram slzy rukavom kimona. Odhadujem dážnik a vzdialujem sa pustou ulicou. Nahrbená, ako starená. Svojím telom som tým kusom oslávila a postavila symbol inakosti. Som Japonka. Vyjadrila som to vtedy hrdo. A tak. Kusamina psychedelická hippikultúra nahých pomaľovaných tiel v happeningoch vyvolala ošiaľ v spoločnosti. A ju vysilil boj proti spustnutej morálke. Vrátili sa starí démoni. Na jednej fotke Kusame dlaňami zviera hrdlo vysoký šedivý starec. A ona, maličká, ešte stále mladá Japonka, má nežnú tvár oddane vytočenú k nemu. Cítila depresiu a tmu v hlave. Po happeningu na Wall Street ma zatkli a žiadali $1,000, aby som sa dostala von. Na mojich happeningoch a výkupných, keď ma kvôli ním zabasli, si vlastne slušne zarobili. Závideli tie orgie lásky. Bodkami pomaľované tela sa vracali ku koreňom svojej večnej duše. Boli to momenty radosti a vitality, cítenia nekonečná, čo som ľuďom dala. Založila som si v Soho i chrám seba vymazania a vymenovala som sa za najvyššiu kňažku bodiek. Pripravila som svadbu dvoch mužov, ktorým som tiež navrhla svadobné šaty. A postupne som tieto happeningy tela premenila na anatomické explózie. A neskôr na politické protesty. Nahí muži a ženy, pokrytí bodkami s naddimenzovanými papierovými maskami prezidentských kandidátov, vtrhli medzi verejnosť. Zničili sme zástavu. Rozdávala som ironické texty o mojom hrdinovi z Vietnamu, Nixonovi. Z
Stav Kusami sa zhoršoval. Posadnuto telefonovala psychiatrom. Bola tiež presvedčená, že americký lekár nesprávne liečil jej maternicu. Potom... Dobrovoľná sloboda. Zavretá v psychiatrickom ústave v Tokiu. Už 40 rokov sú tu ku mne pozorní a dobrí a mekí a vľúdní a starostliví a dávajú mi prehltať lieky dvakrát denne a raz mesačne injekciu, raňajkovať rýžu so surovým vajcom a piť jasminový čaj, keď sa mi zažiada. A no, nemusím si dávať parochňu na poloplešivú lebku. Celý deň môžem byť rozgajdaná. Chorí tu robia kaligrafiu, karaoke, maľujú. Lenže, prosím, ja som jediná profesionálka. Keď si postavím pustovňu vysoko v horách, potom ma prosím 10 rokov ochraňuj pred svetom červeného prachu. Prázdne tliachanie oslabuje vôľu, už sa ho nechcem zúčastňovať. Darované peniaze som utratil za knihy, zvyšok majetku na splatenie obrazov. Plno gaštanov a hľúzy taro mi pekne dozrievajú v záhradke. Rozdelím sa o ne s opicami a celý rok budeme mať čo jesť. V ústave mi dali ateliér a dokonca i druhý. Stačí mi prejsť ulicou. Všade už je všetko zaplnené stovkami, tisíckami sôch mojich starých falusových lodičiek. Lebo maľujem ľudské kvety z neznámej planéty. No niektorí vyčúranci ma ohovárajú, že to všetko je iba môj šťastný azyl. Útek od svetských záležitostí toho červeného prachu. Hravý i bolestivý svet Kusami a Lenky v ríši zázrakov. Veď vraj veľmi rada a tak po svojom túto knihu aj ilustrovala. Jej sláva zo 60. rokov sa načas pozabudla. Potom zasa Benátky, bienále v roku 1993, nekonečné zrkadlové priestory, obrovské plastiky tekvicových tvarov s bodkami, titulky svetových novín, Dynamo sa stále obracia, červené bodky sa vyhlasujú za vírus, ktorý obsiahol všetko, umenie, dizajn, architektúru. Hodila som bodkovanú sieť i na mramorové telo západnej antickej ikony Venuše Milovskej, s ktorou som sa stotožnila. Kunsthistorici, galeristi, agenti, svetové múzea sa zasa otvorili mojim dielam. Nepamätám si dlhé zoznamy výstav. Od vtedy, keď som sa prvý raz rozpustila, v tvorbe som našla záchranné lano seba vymazania. Self-obliteration, opakujú po mne v novinách a galériách sveta. Prd tušia, aký zápas to znamená i akú úľavu. Umenie ma nikdy nezničilo. Moje neurózy, môj narcizmus, masochizmus, halucinácie, to všetko využijem v tvorbe na seba hojenie. Každý deň tvorím z celej sily. A každý deň. Ani do tokijských chrámov nechodím páliť vonavé tyčinky. Hm.
Bilbao, Šanghaj, Sapporo, Dili, Mexiko, Seoul, São Paulo. Ľudia celé hodiny stoja v rade. Chcú sa dostať do radiácie jej Infinity Mirrored Room. Zložité zrkadlá, stovky farebných svetielok pulzujú v rôznych rýchlostiach a vzoroch. Tvoria nekonečnú galaxiu. Ľudia si v úžase čupnú, sadnú na zem, seba stratení a náhle slobodní. A myslím, že po svojej smrti nebudem môcť vedieť, ako noví ľudia prijímajú moje umenie. Tvorím umenie, aby som hojila celé ľudstvo. Keď kreslím a maľujem, veci sa mi stávajú jasnejšie. Môj doktor hovorí, že veľa robím. Tlačím celé hodiny a maľujem. Bola som za ním kvôli boľavým kolenám. No a oni tie kolená už nevedia dať dohromady. Ponad ďaleké priepasti a ďaleké vrcholy vracia sa osamelý mrak a jediný vták. Tento rok budem žiť v tomto kláštore. Ale do akých hôr pôjdem budúce roky? Vietor prestal. Borovice za oknom sa stíšili. Kadidlo dohorelo a meditačná sieň sa uvoľnila. Už som sa oddelil od sveta. Žijem medzi vodou a mrakmi. Počúvali ste hru Jany Bodnárovej Snežný vrchol. Zvuková spolupráca Peter Vaško a Peter Krajčovič. Hudobný výber Alexander Berta. Dramaturgia a réžia Hana Rodová. Účinkovali Kveta Stražanová, Henrieta Kecerová a Igor Lata. Slovenský rozhlas pre rozhlas a televíziu Slovenska 2015.